Inovácia vždycky prišla, keď bol vystavený buď ten národ, alebo nejaká spoločnosť tlaku. Tlaku nebezpečenstva. To vidíme Nejakej kríze, kde pod istým tlakom, akom sa oni nachádzajú, v podstate boli prinútení vynájsť nejaké riešenia, a teraz nehovorím len vojenské. Áno. Vieme, že tam vznikli aj iné, aj medicínske vynálezy a výrobky, ktoré pomáhajú svojim. Tak ako drevostavby sú chulostivé na to. A to vieme. A musíme byť naozaj veľmi disciplinovaní v procese výstavby. A to už nehovorím v procese tvorby. Aby sme nenaprojektovali niečo, čo naozaj už od počiatku nebude fungovať. Dôležité je, aby architekt chcel a bol ochotný a mal tú vôľu a nabral niekdy aj tú silu veci riešiť. Práve preto, že získal to presvedčenie, že tie veci sú vážne. Že pravda nie je pre všetkých, ale pravda je len pre tých, ktorí sú ochotní s ňou niečo robiť. Tak človek sa všeobecne bojí pozrieť pravde do očí, ktorí sa neboja potýkať sa s tou realitou, aká je, a vidíme ten dopad na životné prostredie, a keď si toto dá niekto na misku váh, tak vyhodnotí, že OK, akože musím s tým niečo robiť, a jednoducho ma to premkne a cítim v tej chvíli zodpovednosť niečo robiť. Message je, aby sme sa vzdelávali, aby sme mali otvorené oči, aby sme naozaj pristupovali zodpovedne k budovaniu spoločnosti a povzbudiť ich aj tým, čo robíme, tí, ktorí sa tomu venujú, aby sme mohli byť tou inšpiráciou pre ostatných našich kolegov, tak verím, že sa nám to bude dariť. Michal, vítaj u nás v podcaste Adaptuj.sk. Ďakujem pekne. My sa budeme dnes už po tretíkrát za, ja tuším, posledný mesiac rádovo, budeme sa po tretíkrát baviť o drevostavbách, o drevodomoch, o využití dreva v architektúre. Drevo ako teda materiál veľmi relevantný v procese adaptácie na klimatickú zmenu, hlavne teda samozrejme z dôvodu svojich mnohých vlastností, ale jedna z tých vlastností samozrejme je uhlíková neutralita. Áno. Začal by som najskôr tak, že ty si sa ako k drevu dostal? Áno. Tak ešte raz ďakujem za pozvanie, je to milé a chcem ti pogratulovať, že robíš takýto podcast. Ďakujem. A teším sa, že je naozaj veľmi osvetový v tomto a ešte aj bude. A čo sa týka môjho prístupu k tejto surovine ako konštrukčnému prvku alebo konštrukčnému materiálu, myslím, že každý z nás má nejakú genézu, ako sa dostal k samotnej architektúre. A možno tam by som začal, alebo tam by som niekde zastopoval tie myšlienky, prečo nás fascinuje, alebo mňa fascinuje tento materiál a každého, kto s ním tvorí. Tak isté v tom detstve to boli taká túžba nejak spoznávať svet a vtedy boli rôzne spôsoby, ako tie dobrodružné cesty spoznávania sveta niekde okolo stredoveku alebo neskoršieho stredoveku prostredníctvom drevených plachetníc, kde človek hľadal určitý spôsob inšpirácie a realizácie, takisto potom neskôr, keď človek hľadal, akým spôsobom a ktorým smerom sa bude uberať ako v povolaní, tak veľmi fascinoval transport design. To znamená, že tie lode, neskôr lietadlá, možno vzducholode. A to všetko bola akoby práca s takýmito materiálmi, ktorý ten ľudský dokázal veľmi umne a neskôr využiť aj pre takéto možnosti. A chcel som skôr zabrnúť do dizajnu, priemyselného dizajnu, a keď už som sa dostal na architektúru, tak ma to stále ťahalo týmto spôsobom, pretože v tom našom období, keď sme študovali v tých 90. rokoch, bol na tom svojom píku high-tech architektúra, aj keď dneska
by človek povedal, že je to stavba alebo výstavba z materiálov, ktoré nie sú udržateľné, ktoré majú vysokú primárnu energiu. Ťažko alebo vôbec nerecyklovateľné materiály. Ale tá plejáda tej, nazvem to takej tej architektonickej šlachty toho high-techu ako Norman Foster, Renzo Piano alebo Richard Rogers, to je taká tá prvá vrstva alebo prvý level týchto architektov, bol niečím inšpirovateľný pre nás, ktorí sme to mali radi. Samozrejme aj oni mali to svoje pozadie, prečo takýmto spôsobom tvorili. A takisto tam niekde bol ten transport design alebo výstavba lodí v prípade Renza Piana, jeho otca v Janovskom prístave. Ale mňa skôr oslovoval Nicholas Grimshaw a Michael Hopkins, tá druhá elita alebo vrstva tej elity toho high-tech architektúry, Samozrejme neskôr sa človek dostane do nejakej praxe, kde spoznáva ten svet architektúry a tých materiálov. A v tých 2000-kách nebolo toľko možností výstavby s drevom ako materiálom. Všetko to bolo ešte v takých, môžeme povedať, plienkach. Nie sme krajina, ktorá má tradíciu využívať to drevo v novodobej histórii. Tá história, robiť nejaké zruby alebo nejaká tá folklórna história našich predkov, samozrejme tam je, ale takto určite si nepredstavujeme použitie dreva ako materiálu v modernej technológii a modernej, povedzme, aj vede, ktorá aplikuje tie možnosti do výstavby drevostavieb a iných podobných materiálov, ktoré sú na báze prírodných materiálov. A taký ten prvý dotyk snáď prišiel v roku 2007, keď sme dostali výzvu zhostiť sa analýzy drevenej škrupiny korytnačky v Žiline, tej stavby, ktorá naozaj je ikonická, ktorá budúci rok bude mať 40 rokov od svojho narodenia. Stavba, ktorá dostala aj cenu Dušana Jurkoviča, konkrétne architekt Lajo Kupkovič, Žilinčan. A ktorá istým spôsobom, žiaľ je to tak, musíme si to priznať, dožíva. Takže okolo tých 18 rokov dozadu sme dostali výzvu, čo sa s tým dá robiť a či je táto drevená kopula alebo škrupina ešte života schopná. A zistilo sa pomerne veľa z tých dát a z tých výstupov aj z tej analýzy, ktorá bola realizovaná prostredníctvom stavebnej fakulty docenta Sandanosa vtedy a môjho statika, kedy sme zistili, že hoci tá krásna architektúra, tie veľkorozponové nosníky, tuším, že majú polomer 109 metrov. To, ako to bolo vybudované v tých 80. rokoch, ako sa vôbec takéto obrovské nosníky realizovali z dostupných materiálov, tak sa zistilo, že v podstate tie lamelové nosníky sú lepené s lepidlom, ktoré je v vode rozpustné. A keďže medený plech, tá krytina niekomu podávala ruky počas života tejto športovej haly, vznikli tam defekty a zatekanie, takže tie lamely začali nám sa rozchádzať, praskať a ten umakolbe naozaj nie je vhodný materiál ako lepidlo na to, aby vznikali takéto veľkorozponové konštrukcie s dlhou životnosťou. Takže vtedy prišiel taký ten dotyk, zachraňme ju, čo sa dá. Skúsme nájsť riešenie a predĺžiť jej životnosť a to, čo je vnútri, nájsť tomu nejakú novú náplň alebo konverziu alebo nejakú adaptáciu, kde z toho vznikla nejaká štúdia, nejaký projekt, kde bolo zachované športovisko a nejaká pridaná hodnota inej občianskej vybavenosti. A to bolo teda ako keby prvý kontakt s drevom. Presne tak. A bolo to veľmi fascinujúce. Však drevo nie je nejaká surovina alebo materiál, ktorý by nebol friendly k človeku. To znamená, všetci máme radi isté pobyty na chatách alebo v takýchto priestoroch, v takýchto objektoch. Je to voňavé, je to príjemné a ako si povedal na úvod, je to udržateľná surovina.
dobre spracovateľná, má nejakú možnosť toho životného cyklu, dá sa dobre zrecyklovať, kompostovať, keď to tak poviem. Takže to bol taký prvý dotyk a v podstate, keď som ďalej uvažoval v takom tom období premýšľania, ako viacej spoznať technológie výstavby, ako sa viacej spoznať s materiálmi, ktoré sú dostupné, ako vývoj išiel a rôzne tímy prinášali rôzne riešenia aj kompozitných materiálov, ale mňa osobne veľmi zaujíma práve tá nosná konštrukcia. To znamená, beriem to tak, že môj vklad, aj môj výskum, alebo ak to tak mám povedať, či už je to osobný alebo profesionálny, ten research ide k tomu drevu, aspoň cítim a vnímam zatiaľ, ako materiál, ktorý je konštrukčný. Nemusí byť zákonite pohľadový. Ano. Takže keď si mám vybrať z niektorých tých konštrukčných systémov drevostavieb, ak už to rovno premostím do súčasnosti, tak mám určité preferencie, ktoré chcem vidieť a tie preferencie sú zhodnotené z určitého kritického výstupu, nejakých analýz alebo nejakého aj ekonomického rámca, ktorý je dostupný. A tebe teda, ktorý konštrukčný systém z drevy vychádza, že ti najviac dáva zmysel? Napríklad profesor Štefko pre Karol Akadémii nám robil prednášku o drevostavbe, o konštrukčných systémoch, tak XY spomenul. Tak tebe, ešte aby som povedal jednu vec, ty si vlastne teraz robíš, ty si doktorant externý doktorant na Žilinskej univerzite. Na staré koleno. Tak nikdy nie je neskoro. Nikdy nie je neskoro. Ja som taký inovátor vo svojom ponímaní a tak sa vnímam. Takže sa s Jozefom nám ako poznáte, áno, jasne. Tebe teda ktorý z tých konštrukčných systémov, o čom si teda začal teraz rozprávať, imponuje najviac? Ako najviac dáva zmysel a vysvetliť prečo? Jasné. Takže určite tých konštrukčných systémov v histórii, a najmä keď považujeme za kolísku týchto systémov, povedzme Severnú Ameriku alebo Škandináviu, tak mne osobne potom v mojom vyhodnotení najviac dáva zmysel práve ľahký konštrukčný stĺpikový systém práve preto, lebo keď to tak chceme nejako kvantifikovať, tak možno, že v ňom finálne je možno 15-18% drevnej hmoty. To znamená, že... To je ten systém, čo sa v Amerike nazýva 2x4. Presne tak. A ten náš výskum je zameraný aj na to, aby sme vytvorili nejaký obvodový plášť alebo tú tepelnú obálku, ak to môžeme nazvať, aj z tohto pohľadu tak, aby sme dokázali vytvoriť súvrstvie toho obvodového plášťa možno aj z rôznych materiálov, ktoré sú za prvé nosné, za druhé izolačné a chceli by sme, aby boli, čo je najväčší kameň úrazu v prípade drevostavieb, aj akusticky vhodné pre obyvateľa takejto drevostavby. To znamená eliminujúce hluk z vonkajšieho prostredia alebo z ostatných podlaží, ak je to viac podlažná stavba. Áno. Takže rád by som sa venoval práve tomuto typu konštrukčného celku alebo konštrukčného systému. Aj práve preto, že mám rád, ak to porovnáme s nejakým kuchárským obrazom alebo pečivárským, tak mám rád štedrák. A keď štedrák neviem, ako to vyvolať, je to koláčik, ktorý má viacej vrstiev. Povedzme, v našom ponímaní je to cesto, tvároch, cesto, orechová plnka, cesto, mak, cesto, čokoláda. To znamená, že som ešte neraňajkoval. To znamená nájsť nejakú kombináciu týchto rôznych materiálov, kde povedzme cesto je to drevo a nájsť tú kombináciu, aby to bolo z každého pohľadu, komplexného pohľdu vhodné na výstavbu. A teraz urobím odbočku. Teraz nechcem, aby vyzeralo, že CLT, ako Cross-Laminated Timber, to znamená tieto dosky, panelové dosky, drevené, full drevené, bolo niečo, čo chcem obchádzať. Naopak máme stavby menšieho rozsahu, kde využívame tento potenciál, najmä staticky. Ale oni majú mizerný akusticky. To znamená, že musíme sa pohrať aj s tým, že chceme,
a musíme doplniť to nejakým materiálom, definitívne zaizolovať z vonkajšieho prostredia, z vonkajšej strany exteriérovej a potom aj z vnútorného, keďže potrebujeme niekde inštalácie naťahať. To znamená definitívne, ak máme zavrieť stavbu znútra nejakými drevovlaknitými alebo sadrokartonovými doskami, lebo potrebujeme inštalácie, potrebujeme nejaké tie predsteny, zvonka to zaizolujeme, hoci aj nejakými vláknitými doskami, urobíme nejakú krásnu fasádu, tak definitívne to drevo, ktoré CLT má ponúkať, aj v pohľadovom ponímaní zakrývame. A naša požiadna legislatíva nám nedovoluje využiť v každom tom type architektonickej kategorizácie objektov občianskej vybavenosti práve drevené konštrukcie, tak tam vidím ako priestor práve pre tú ľahkú stĺpikovú konštrukciu obvodového plášťa. Alebo kombináciu. Kde vidíme vo svete kombináciu, napríklad ak potrebujeme dosiahnuť nejakú statickú tuhosť, tak používame CLT panely vnútri, v dispozícii. Máme jednu takú ukážku bytového domu v Prahe. Bola to publikovaná stavba, kde vidíme tie CLTčka uplatnené ako v medzibytovom priestore, kde samozrejme musíme aj tú hygienickú požiadavku na akustiku sanovať. To znamená, z jednej strany môže byť otvorené CLTčko, z druhej strany musí byť práve tá ďalšia vrstva, ktorá nám pohltí tú rezonanciu v tej stavenej akustike. Ale čo sa týka obvodového plášťa, tak tam zrejme projektanti alebo realizátori vyhodnotili, že to bude ľahká stĺpiková konštrukcia, ktorá sa dá naozaj urobiť priamo na kolene na stavbe. Alebo panely. Takže je výhoda ešte, že sa dá urobiť ako presne prefa. Tak. A toto je niečo, čo je, myslím si, že ešte priestor na výskum. Akým spôsobom využívať drevo v tej prefabrikácii práve z ľahkého stĺpikového konštrukčného systému. Napríklad aj pri sanácii nejakých starých železobetonových skeletov administratívnych budov, ktoré ešte máme v dedičstve. A trebárs tie boletické panely, čo tam boli použité iné materiály, aj nevhodné, aj ťažko recyklovateľné a ten plášť je po 40-50 rokov zastaralý, tak teda vieme to sanovať alebo rekonštruovať práve vstupom prefabrikovaných panelov, ktoré vytvoríme niekde vo fabrike. Viackrát si použil slovo výskum a by som sa chcel spýtať takúto vec, lebo si povedal, že nemáme históriu, ale potom si to ako keby máme históriu, hej, máme tú históriu, ale teda založenú na tom, že historicky bolo drevo vnímané ako povedzme, že materiál chudobných, ako vlastne ten, čo mohol, ten išiel do kameňa, do tehly, alebo to bolo vlastne ten lacnejší stavebný materiál, áno. Možno, že od tam asi, neviem, nechcem ako nejako posudzovať, ale je dosť možno, že tam niekde potom zostala aj taká nejaká trošičku stigma toho, že ten murovaný betónový alebo takýto dom je proste, že ako keby hodnotnejší ako ten drevený. Ale chcem sa spýtať jednu vec, že pri tých materiáloch typu tehla, betón, ktorí tu vlastne historicky majú, s ktorými máme historicky ďaleko viac skúseností, ktorý zo samotnej podstaty, ako je tvorený, ako sa skladá, ako sa vlastne buduje, je v zásade ďaleko jednoduchší na detail, ďaleko jednoduchší na nejaké konštrukčné riešenie, nejaké konštrukčné premýšľanie, ako ten detail vyriešiť. Ano. Jednak preto, že sa to robí roky rokúce a jednak preto, že zo samotnej podstaty ten materiál vlastne nejak moc veľa detailovania nedovoluje. Áno? Vymýšľania. Jasne. Určite má ako keby jednoduchší vzťah k stavebnej fyzike, k nejakej kondenzácii, to sme tu s Jožkom Štefkom rozoberali, že vlastne pri drevo to treba naozaj akože dobre premýšľať, ako bude difúzne otvorený, difúzne otvorená alebo uzavretá konštrukcia. A teraz sa chcem spýtať takúto vec, že keďže si použil niekoľkokrát to slovo výskum, že aký je náročný prechod architekta zo štandardu, na čo je zvyknutý, čo robil, na to, aby teda sa začal venovať viacej drevostavbám. S Matejom Sibertom sme sa tu rozprávali, on teda sám začal, ja som sa ho nepýtal, on sám začal riešiť, že otázku strachu, že v našich praxiach máme aj taký ten element toho, že strach začať robiť niečo inak. Je to možné? Pretože keď mi niečo funguje, na čo by som to opravoval, na čo by som do toho šahal. Akorát, že
vtip je v tom, že vlastne situácia, nazvem to, nechcem povedať kríza, ale tá klimatická situácia, hej, to, čo sa vlastne deje, naozaj vyžaduje nejakú ako keby zásadnú systémovú reformu toho, ako stávame, prečo stávame, čo sú naše priority. Áno. A teraz, keď už akceptujeme túto ako architekti tento stav, že treba začať robiť veci niečo inak, tak ja sa teraz moja otázka, aby som sa k nej dostal, je, ako je to náročné teraz vlastne začať si naštudovať tie detaily, robiť ten výskum, jak si to nazval, dopátrať sa k tomu, ktorý z tých systémov bude najlepší, ako si pripraviť, nachystať, vyčistiť tie detaily, aby sa dali replikovať. Áno. Ja si myslím, že ako všetko, a treba byť naozaj úprimný, treba brať ako komplexne. Tak ako pohľad na život, pohľad na človeka, tak aj pohľad na architektúru musíme brať komplexne. Ja si myslím, že osobne je to skúsenosť, ktorá ťa aj vekom dovedie k tomu, aby si začal premýšľať, lebo vnímaš veci, kam sa uberá tento svet, kam sa vôbec uberá výstavba. Sú dostupné štúdie, ktoré hovoria o udržateľnosti, sú dostupné štúdie a čísla, ktoré nám niečo kvantifikujú a niečo vyhodnocujú. A vždy je to veda a vôbec to nie je jednoduché urobiť z toho nejaký generatívny výsledok opatrení, keď to tak poviem. To znamená, že komplexne sa dívame na našu profesiu. To je jedna vec, to musí človek naozaj chcieť. A ak som ťa počúval pri tvorbe tej otázky, tak vnímam jednu vec, že je to otázka vôle. A otázka vôle je vždycky otázka presvedčenia. To znamená, ak naši kolegovia nie sú presvedčení, že treba niečo robiť s architektúrou a s materiálmi, ktoré sú naozaj veľmi konvenčné a ľahko dostupné a overené, ale na druhej strane majú vysokú primárnu energiu, sú ťažko recyklovateľné a tak ďalej, tak ak nemajú vôľu, tak sa k tomu ani nedostanú. A myslím si, že je tu prevažná väčšina našich kolegov, česť výnimkám, ktorí uvažujú spôsobom, že by chceli posunúť tú architektúru alebo aj spôsob výstavby niekde, kde to bude aj celkovo komplexne prospešné pre spoločnosť. A zároveň to... si povedal, že ich je väčšina týchto architektov, ktorí tak neuvažujú. Ktorí tak neuvažujú. Prepáč, tak, lebo ak som sa zle vyjadril, ktorí tak neuvažujú. Áno, presne tak. Ale vždy je to otázka vôle. A keď som povedal niečo z tých mojich detských rokov, tak vždycky musí byť v tom aj túžba spoznávať. To znamená nejaká miera inovatívnosti. A vieme z histórie národov a spoločenstiev, že inovácia vždycky prišla, keď bol vystavený buď ten národ, alebo nejaká spoločnosť tlaku. Tlaku nebezpečenstva. To vidíme... Nejakej kríze. To vidíme v Prvá svetová vojna, čo dokázal napríklad taký letecký priemysel alebo vojenský priemysel za pár rokov. A teraz nehovorím to iba v pozitívnom slova zmysle. Vidíme nejaký výskum napríklad v štáte Izrael, kde pod istým tlakom, akom sa oni nachádzajú, v podstate boli prinútení vynájsť nejaké riešenia, a teraz nehovorím len vojenské. Áno. Vieme, že tam vznikli aj iné, aj medicínske vynálezy a výrobky, ktoré pomáhajú svetu. ITčkári sú. Takisto. No. Takže je tu potreba, aby človek mal otvorené oči, a od nás architektov sa vôbec celospoločensky očakáva, že budeme tí inovátori, ktorí budú prinášať nové a nové riešenia. Že neostaneme spať a neostaneme niekde v pozícii, však toto je overené a je to všetko OK a nám to stačí. Áno, do istej miery ako človek je z obliga potom, že nemá žiadnu zodpovednosť, lebo nepotrebuje nejakým spôsobom kontrolovať určitý proces alebo dozerať na to, že či sa to nepokazí náhodou počas výstavby. Tak ako drevostavby sú chúlostivé na to. A to vieme. A musíme byť naozaj veľmi disciplinovaní v procese výstavby. A to už nehovorím v procese tvorby. Aby sme nenaprojektovali niečo, čo naozaj už od počiatku nebude fungovať. Odoberaním podcastu Adaptuj.sk pomáhate budovať komunitu klimaticky zodpovedných architektov, projektantov a tvorcov životného prostredia.
Záujem odborníkov o tému adaptácie je pre úspech transformácie k zelenej budúcnosti zásadný. Avšak v šírení obsahu nedokážeme konkurovať 10-sekundovým videám s mačkami, nemehlami pri práci a falošnou filantropiou. Preto len aktívna spolupráca a záujem odborníkov pomôže vybudovať klimaticky odolné Slovensko. Pridajte sa k nám a buďte dôležitou súčasťou nevyhnutnej zmeny v navrhovaní budov a miest pripravených na klimatickú zmenu. Skôr ako sa dostaneme, ja budem mať potom ešte nejaké technické otázky. Jasné. Ale ja by som sa na chvíľku pristavil pri tejto myšlienke, že teda aj ty si vyjadril teraz svoje presvedčenie, že drvivá väčšina teda tých architektov sa nad týmito témami nezamýšľa. Tak mám takú skúsenosť medzi kolegami. A teraz je otázka nasledovná moja úvaha, že skús ty vlastný názor na to, že čo to vlastne, prečo to tak je. Áno, lebo na jednej strane máme profesiu, o ktorej vieme, že jej náplňou je tvorba životného prostredia. Áno. Neexistuje ako keby profesia, ktorá by mala mať väčší vplyv na tvorbu, teda bavíme sa životného prostredia v zmysle prostredia človeka, kde sa pohybuje človek. Áno. Kde žije, nehovorím teraz o lesoch, lúkach a hájoch, hovorím o tom prostredí životnom zmysle, že žije tam človek. Áno. Takže neexistuje profesia väčšia, respektíve neexistuje profesia, ktorá by mala väčší vplyv. Áno. Zároveň už sa stáva, dúfam, ako nespochybniteľný fakt, že klimatická zmena sa deje, že treba s tým niečo riešiť. A keď tieto dve informácie spojím dokopy, ako je možné, že z tejto rovnice vypadne skutkový stav, že väčšina architektov táto téma vôbec nezaujíma? OK, opäť to zoberiem. Alebo nie vôbec, nie dostatočne. Asi to je lepšie slovo, tak. Lebo nikoho nechceme podceňovať, že sa tým nikdy nezaoberal. Ano. Lebo v konečnom sledku sa mohol niekde v súkromí v tichosti tým zaoberať, ale vyhodnotil, že to je príliš. Musel by veľa vecí robiť inak. A preto mnoho architektov nechcú ísť spôsobom suchej výstavby a ja to nazvem možno prvý a možno to spomeniem ešte viackrát. Suchá výstavba je niečo, čo mňa osobne fascinuje a to je ďalší prvok, ktorý výrazne prispel k tomu, aby som hľadal riešenia mimo tých mokrých procesov. Napriek tomu, že betón má svoje kvality a nespochybniteľné miesto a v tej našej profesii, povedzme, hľadania tej stavebnej akustiky, betón ako ťažký materiál je významnou zložkou toho, kedy sa tie nízke frekvencie toho hluku aj v rámci budove pohltia. Ale odbehávam naschvál, aby som sa k tomu vrátil, lebo dôležité je, aby architekt chcel a bol ochotný a mal tú vôľu a nabral niekdy aj tú silu veci riešiť práve preto, že získal to presvedčenie, že tie veci sú vážne. To znamená, že keď prídem ku tomu komplexnému pohľadu človeka, tak človek sa všeobecne bojí pozrieť pravde do očí. Častokrát zavznelo, niekde som to počul nedávno, že pravda nie je pre všetkých, ale pravda je len pre tých, ktorí sú ochotní s ňou niečo robiť. Lebo keď povieš nejakú myšlienku o niečom a mala by mať dopad na tvoju zmenu, musíš sa zariadiť, musíš niečo zmeniť, musíš niečo obetovať, tak veľakrát tí ľudia nechcú do toho ísť. Ja to poznám aj z toho zdravotného hľadiska. Ak fakty hovoria, že mám nejaký problém v tele a počúvam nejakého fundovaného človeka, teraz povieme nejakého lekára alebo vedca, ktorý mi povie, čo mi je a dá mi aj návod na riešenie, tak ja mám možnosť sa rozhodnúť. Buď tú pravdu príjmem, alebo budem nad tým hádzať rukou. Ale všeobecne ľudské je, že jednoducho nie som ochotný zmeniť určité veci, tak hodím nad tým rukou a preto mnohí ľudia umierajú skôr, ako by mohli dlhšie žiť. To znamená, že všeobecná benevolencia, všeobecné zanedbávanie vecí nás vedie k tomu, aby sme neriešili veci a to je všeobecne pohodlné. To znamená, my ľudia sme pohodlní, ale tí, ktorí sa neboja potýkať sa s tou realitou, aká je, ktorí si vypočujú aj určité fakty alebo určitú analýzu určitých štúdií alebo toho, ako nespochybniteľne je to vo svete, či už v našom prípade výstavby.
a vidíme ten dopad na životné prostredie a keď si toto dá niekto na misku váh, tak vyhodnotí, že OK, akože musím s tým niečo robiť a jednoducho ma to premkne a cítim v tej chvíli zodpovednosť niečo robiť. A je dobré, keď ten človek sa zhostí určitého takého, niekto to nazýva mesiánskeho prístupu, že jednoducho som ochotný obetovať niečo, obetovať niečo preto, aby som prospel spoločnosti v tomto mojom profesnom segmente. To znamená, som určitým dielikom v tej mozaike, tej životnej spoločnosti alebo ľudskej spoločnosti, kde môžem prispieť k tomu, aby sa veci zlepšili. A ja si myslím, že tým, že betón ako taký produkuje také enormné množstvo emisí pri výrobe a je významnou zložkou toho, ako stavebníctvo negatívne vplýva na životné prostredie, tak je tu hľadanie materiálov, ktoré nebudú s takouto vysokou primárnou energiou a s dopadom na uhlíkovú stopu. Toto je asi prístup. K tomu betónu. Myslíš si, že naozaj, že ten betón, lebo takto, môj názor je následovný, že každý materiál by sa mal používať v tom kontexte, v ktorom jeho vlastnosti sú najprínosnejšie. Áno? Jasné. To znamená, že ak niekde potrebujem dosiahnuť akumuláciu, napríklad z hľadiska vybalancovania výkyvov teplôt v interiéri, tak, alebo statickú funkciu, tak niečo malo betónu by som dovolil. Áno? Určite. Že tam, kde to má opodstatnenie, áno? Že kde to naozaj plní tú svoju funkciu. Čiže ja osobne si myslím, že tá pravda nebude akože úplne taká nejaká, že čierno-biela, že toto sú zlé materiály, toto sú dobré. Podľa mňa treba tie materiály používať v tých súvislostiach, v ktorých sú naozaj dobré. Jasné. A ešte by som povedal, a nevymýšľať im ako keby iné vlastnosti, ktoré nemajú. Absolútne súhlasím. Ja betón mám rád. Nakoniec naša prax ukazuje, že som postavil viac betónových stavieb, aj skeletov, aj veľkých stavieb, viac ako drevených. Môžem povedať, že žiaľ, ale však budúcnosť máme ešte pred sebou. A od času k času, alebo tak ako sa venujem drevostavbám dlhšie obdobie, a nechcem byť v tomto nejaký drevozákonník, že by som chcel používať v drevostavbách len čisto drevo. Hej. Rád a chápem práve pre ten komplexný pohľad vecí, že musím ten betón a rád ho zakomponujem tam, kde je v tej drevostavbe potrebný. Tak samozrejme spodnú stavbu nebudem robiť z dreva. Jasne. Ad 1. A inšpirujem sa vývojom drevostavieb v zahraničí, kde použitie betónovej, nazvem to stropnej dosky, ktorá už nemusí mať takú silu, ako keby bola v železobetónovom skelete, myslím silu ako výšku, hrúbku. Inšpirujem sa s priahnutými drevobetónovými stropmi, kde tá statická súčinnosť dreveného trámu a betónovej stropnej dosky, ktorá môže byť hrubá možno okolo 10 cm až 12, nám významne pomáha práve pre tú stavebnú akustiku, ktorá v drevostavbách je enormne zanedbaná a významná pre tú vnútornú pohodu. To znamená, použitie betónu v drevostavbách smeruje k tomu, aby sme používali hybridné konštrukčné systémy, čo aj musíme v prípade požiarnej ochrany. Napríklad únikové schodisko, úniky, chránené únikové cesty musia byť z nehorľavého materiálu, to znamená, máme betónové schodisko, betónové jadro a zvyšok stavby je teda drevo, konštrukčné materiály. To si vlastne teraz ako keby zosumarizoval, podľa mňa, čo je cieľom adaptácie na klimatickú zmenu, je vlastne zachovať kvalitu vnútorného priestoru. Teraz, či je to tá akustika, či je to svetlo, či je to tá, povedzme, tá akumulácia, alebo teda teplo v priestore. A zároveň samozrejme bezpečnosť, lebo naozaj adaptácia na klimatickú zmenu je tam tá priorita číslo 1 by mala byť bezpečnosť. Ja by som sa teraz
vrátil k tým architektom ešte na chvíľku. A nie k tým architektom, lebo podľa mňa sa to týka celej spoločnosti. Si povedal, že ten človek koná z nejakého presvedčenia. Áno. Paolo Pokorný tu vysvetlil, že to presvedčenie je založené na hodnote, že najprv sa, že to presvedčenie môžem, on vyslovene povedal, že presvedčenie môžem priebežne meniť, áno, lebo proste mám nejaké informácie, tak mám takéto presvedčenie. Potom získam iné informácie, môže moje presvedčenie sa môže v čase meniť. Že čo je ale nemedné, lebo to je také self-explanatory, také samovysvetľujúce sú hodnoty, áno, a na ktorých to presvedčenie vzniká. Áno. A teraz skúsme tak podúmať nad tým, že podľa teba, ktorá nejaká hodnota, ľudská hodnota by mala byť tá, na základe ktorej by si, či už architekti alebo spoločnosť mali založiť to presvedčenie, že stávať teda v kontexte alebo rešpektovať klimatickú odolnosť budov sídiel, že v zásade by sa to malo stať absolútnou súčasťou našich životov a tvorby prostredia. Hej, že na mňa, poviem ti, nevedem, že napríklad napadla taká tá hodnota, že láska k deťom a vnukom. Áno? Napríklad. Že jedna z nich, lebo že ako cesto v podstate nemôže ísť vlak, áno, cez túto hodnotu, že ktorá by mohla byť ešte taká nejaká iná. Jasné, ja by som zostal pri tej láske, lebo to je v podstate to, čo nás pohýňa niekde, budovať tú spoločnosť, v ktorej žijeme. Akože bez tej lásky sa to nedá, lebo láska je ochotná obetovať príliš alebo nadmieru viac, ako som si na začiatku myslel, pokiaľ je to v záujme toho výsledku. Ja by som v tom zostal a toto je naozaj tá hodnota, ktorá nás asi odlišuje od ostatného živočíšneho stvorenstva okolo nás, ak to tak mám nazvať. A tým, že nie sme individualisti, ale táto posledná doba, ako vnímame, sa nás snaží nejakým spôsobom separovať jeden od druhého. To znamená, že prijímať jeden od druhého to, čo ja nemám a vzájomne spoločne budovať. Ja budem zostávať pri tom obraze tej mozaiky, tých rôznych farebných kamienkov v tom nádhernom obraze, povedzme tej gotickej katedrály alebo Žilinskej stanice, kde máme tie folklórne výjavy, vitrážy nádherné. Možno málo kto o tom vie, že to je, ale tak to je aj na iných miestach. Ale ten obraz je veľmi dôležitý. Taká tá tapiséria, alebo tá vitráž je dobrý príklad toho, že my, ľudská spoločnosť, musíme spolu fungovať. Že nemôžeme fungovať separátne, pretože sa stratíme v nejakej samote alebo ochudobnení o tie veci a tie prínosné dôležité fakty, prvky, ktoré mi dáva druhý človek alebo druhí ľudia. To znamená, že okrem tej lásky, a je to asi prirodzená evolúcia, by mala prísť tá hodnota zodpovednosť. A naozaj je to síce slogan nejakého známeho ateliéru slovenského, ktorý pracuje rovnako s našimi dnes spomínanými materiálmi podobnými, že zodpovedná architektúra. Tak ja si myslím, že my architekti, ak nechceme zostať osamotení v tom svojom vnímaní toho svojho sveta úzkoprsým pohľadom na nejakú vec, ktoré je vždycky spojené s mojím egom, ak nechceme to na tomto stavať, tak jednoducho vždycky budeme prínosní práve to, že chceme budovať tú spoločnosť, o ktorej nielenže ten príjmame od nej niečo, ale samozrejme aj máme potrebu dávať. Takže toto je tá vec, kde by sa mal každý jeden z architektov, pokiaľ sa bavíme o našich kolegoch, nejakým spôsobom dopracovať, dostať, ale na to musí mať ten človek zodpovedné poznanie vecí okolo seba, zodpovedné vnímanie samého seba, musí mať nejaké presvedčenie, že má on sám ako osoba hodnotu v tej spoločnosti, nepreceňovať sa, pretože ak ten človek, architekt, trpí nejakým skrytým komplexom, tak si bude vybíjať cez svoje ego niečo, čo sám seba bude považovať za dôležitého alebo nezastupiteľného tvorcu prostredia, architekta, nad ktorého
Nie, ako to mám povedať. Áno, nebude ten dosiahnutelný a bude sa tváriť ako poloboh a povie, že toto som urobil ja a moje dielo je na ne nešahajte. Je to dielo tvorcu s veľkým T pomaly. To znamená, že sú tu opäť vstupujú do celého toho procesu rozmýšľania naozaj viaceré aspekty a preto to slovo komplexnosť od začiatku hovorím je veľmi dôležité, aby sme sa našli v tej spoločnosti, ktorú chceme budovať a ktorú chceme zachovávať. Toto je zodpovedný prístup. Keď tu bola v tomto kresle profesorka Vitková, tak ona podala také, že ako keby, že krok číslo 1 alebo z takých z prvých vecí, čo by bolo treba urobiť, je, že potlačiť architektonické ego. Áno. A zároveň som počul takú myšlienku, že architektové ego umiera 5 minút po ňom. Možno aj viac. Možno aj viac. U niektorých. Skúsme len tak naozaj si myslíš, naozaj to tak vnímaš, že by architekti mohli mať naozaj akože, aby som sa ešte vrátil k tej myšlienke tej pani profesorky Vitkovej. Ona vlastne povedala následne to, že na to, aby si ten architekt uvedomil a naozaj začal konať, že konám pre tých ľudí, aby som im vytvoril kvalitný, bezpečný priestor, to je tá dôležitejšia hodnota, ako keby tá jeho nejaká sebarealizácia práve to ego. A to je láska, o ktorej si ty hovoril. Ak milujem ľudí a zároveň milujem spoločnosť, v ktorej žijem a ťažím s nej, lebo je mi dobre v tejto spoločnosti, lebo beriem z nej to, čo si môžem zobrať, to, čo mi patrí a ja do nej musím automaticky aj vkladať to, čo je potrebné, aby som vkladal, to znamená budoval tú spoločnosť, tak jednoducho tam ja to tak vnímam, tam nie je moc priestoru preto, aby sme boli nejakí egoisti. Nehovorím, aby sme potlačili svoje osobnosti. Yes. A preto môj prístup k architektúre je taký, a nie som Richard Mayer, naši kolegovia vedia, kto to bol architekt v 90. rokoch z USA, ktorého stavby boli všetky biele, ktoré mali obklad z plechových alukobondových dosiek 60x60 formátu, vymýšľam, nepamätám si to presne. Ale keď si zbadal jeho architektúru, jeho dom, tak si vedel, a toto je Richard Mayer. No. Takže môj prístup je taký, nechcem si budovať svoj rukopis a radšej hľadám to riešenie vytvorenia nejakej architektúry, ktorá je absolútne súčasťou v kontextu a pokiaľ do toho zakomponujeme aj ten výskum, tak má špecifický konštrukčný systém napríklad, môže mať odlišný výzor alebo môže naozaj vplývať na to prostredie iným spôsobom, poviem tak rešpektujúcim a zároveň doplňujúcim. To znamená, že architekti by mali zvážiť, do akej miery, a to naozaj dokáže asi urobiť len nejaký skúsený majster, architekt, ktorý ovláda svoje ego a svoj prístup k tvorbe, že potom toto je ten pravdivý vklad do architektúry a neurobíte niečo, čo naozaj znehodnotí to prostredie. Trošku odbočím, nie že úplne od témy, ale teraz z hodou okolností je to asi 3 alebo 4 dní, pred 3-4 dňami zomrel Frank Gehry. No, povedzme. To bol jeden z tých architektov, ktorý vlastne ten rukopis bol tak čitateľný, že všetko, ako keby som mal s ňou pocit, že všetko podriadil tomu rukopisu. Áno. Jedna z posledných ikon asi tej modernisticko-postmodernistickej architektúry. Teraz by som sa vrátil k tomu na začiatok, čo si hovoril, teda, že ten prechod od tých štandardných materiálov k tej konštrukcii vyžaduje teraz nejaké vzdelávanie, nejaký research, nejaké uvedenie sa do problematiky, poznanie tých materiálov, proste ako keby ako treba nabrať ďalšie vzdelanie, ktoré predtým ten projekt, ten architekt nemal. Áno? No. K tomu pridáme ešte klimatickú zmenu, k tomu pridáme kvalitu vnútorného prostredia, k tomu pridáme modrozelenú infraštruktúru, proste všetky tie opatrenia, ktoré treba riešiť v súvislosti s adaptáciou na klimatickú zmenu. Čiže
strašné kvantum informácií. A teraz použijem taký príklad. Moja otázka smeruje k tomu, že myslíš si, že je ako keby slovenský architektonický, keby som to nazval, alebo projektantský trh nachystaný, pripravený na takúto akože zmenu, že keby teraz naozaj, že všetci z ničoho nič precitli, že treba napríklad stavať z dreva, treba to robiť všetko trochu ináč, že či tej odbornej tá masa know-how, ten počet ľudí krát znalostí, že či vlastne vôbec je schopný podkryť ten trh. Ja poviem takúto vec, že docentka Straková zo stavebnej fakulty z STUčky, z katedry TZB, inak moja spolužiačka, takže budeme volať Zuzka, zo strednej školy, tak ona vlastne hovorila, že v podstate na Slovensku ona vyprodukuje ročne, povedzme reálne, možno 2-3 projektantov vzduchotechniky ročne. Áno? No a ja teraz hovorím, že keby teraz všetci s nejakým čarovným prútikom došli na to, že tá rekuperácia v tých rodinných domoch naozaj má byť, pretože má ako svoje naozaj prínosy aj z hľadiska kvality vnútorného prostredia, aj z hľadiska energetických úspor, že tento moment by sa všetci rozhodli, že všetci architekti začnú tie rekuperácie do tých domov navrhovať, tak vlastne neexistuje tá masa projektantov, TZDBčkárov, ktorí by to mohli urobiť. Áno? A táto istá úvaha, keby som ho aplikoval, že teraz keby sa všetci stavebníci, povedzme, teraz rozhodli, alebo celá spoločnosť rozhodla, že teraz ideme stavať viacej z dreva, viacej budeme premýšľať nad tými kombináciami, napríklad spriahnuté drevo s betónom, že už to nebudeme používať tak, ako sme to používali doteraz. Áno. Je tento náš trh akože bol by na túto situáciu teraz, povedzme, a mala by táto zmena nastať v priebehu 5 rokov, akože sme schopní ako profesie na toto takým spôsobom zareagovať? Myslíš teraz, že či architekti sú na to pripravení? Áno, architekti alebo projektanti. Tak dobre vieme, že takáto rázová zmena nepríde, takže to vzdelávanie tu je, každý, kto chce, je to dostupné. Na druhej strane nejaký archív, alebo ako by som to nazval, manuál, archív informácie, manuál, ako projektovať drevostavby, alebo stavby, ktoré majú nižšiu uhlíkovú stopu. Nebudeme asi len zostávať pri dreve ako takom. A ten dopad, ktorý majú dopad na životné prostredie, ďaleko významnejší, teda v tom pozitívnom slova zmysle. Asi nie je náročné si doštudovať za pár dní, tak to týždňov. není jadrová fyzika zase. Jasné, určite nie. Skôr si myslím, že teda je to dostupné a myslím si, kto chce ešte stále môže na to nabehnúť. Na druhej strane, či máme klientov dostatok, aby do tohoto naozaj mali odvahu ísť. Pretože počujú všelijaké tie krízové scenáre týchto stavieb, čo sa s nimi môže stať neskôr užívateľsky, aké negatívne veci sa dejú pri drevostavbách v prípade hlodavcov, v prípade nejakej vlhkosti. Samozrejme, tá vlhkosť je reálna, hlodavce už ani tak nie. Ale ja by som zostal pri tom vývoji, pretože tak ako sám seba vnímam, a hovorím, že materiálová báza je stále vo vývoji, aj napríklad taká 3D tlač. Tak si myslím, že ten vývoj dnes ide tak rýchlo, že možno keď si tu sadneme za pár rokov, tak možno tej drevnej hmoty v mojej architektúre alebo v mojom priezore, tak ako vnímam, bude menej ako inej hmoty napríklad. Pretože keby si sa ma spýtal, že či by som si vedel predstaviť tie drevené stĺpiky v tej stĺpikovej konštrukcie nahradiť nejakým iným materiálom, tak poviem, že samozrejme. Že v podstate nie som bigotne zamilovaný do dreva. Drevo má svoje výhody spracovateľské, dostupné, má svoje konštrukčné, statické výhody. Samozrejme má svoje rezervy, čo sa týka požiarnej ochrany, ale aj to vieme riešiť dneska.
ale hľadám tie kompozity, ktoré by mohli nahradiť postupne aj drevo a pritom drevo môže byť tou súčasťou. Myslíš napríklad niečo, čo je už recyklovaný materiál? Presne tak a to veľmi, veľmi rád použijem. Napríklad pracujeme s materiálom, ktorý už je niekoľko rokov na trhu, myslím v takom tom vedeckom trhu a už aj je cez nejakú priemyselnú výrobu daný do povedomia a to je mycelium. To znamená zakomponovanie prostredia húb do vytvorenia nejakého materiálu, ktorý bude použitý v tej obálke toho domu, ktorý navrhujeme. Hlavne ako izolačný materiál, ale aj akustický, lebo mycelium je prirodzený materiál, ktorý je založený na drevokazných hubách a keď tomu dáš tie piliny... To neznie dobrá kombinácia, že dreviny doma drevokazná huba. To je ale super, to sa potešíme. Ty ten materiál naozaj zakonzervuješ tým tepelným šokom, takže v podstate už nedegraduje, ale musí byť chránené. My vieme, že nemôže byť použité ako vystavené nejakým externým klimatickým zmenám. Ale kto sa zúčastnil Biennále v Benátkach tento rok, bolo naozaj sústredené na udržateľné materiály a architektúru. A ja som veľmi rád, že som nabral tie kontakty tých tímov, ktorí sa venujú práve tomu, že chcú prispieť do tej architektúry. Povedzme, a to, čo ma oslovilo, to je fascinujúce, idem potom ďalej, a to je naozaj tá drevotlač, kde ten materiál drevených pilín s tou lepivou celulózou, tak aby ten materiál bol tlačiteľný, cez ten stroj vytvorí takú štruktúru, ktorú poznáme z prírody. A toto je tá inšpirácia. Opäť je to tá vôľa toho tvorcu, architekta, či sa chce inšpirovať niečomu, čo funguje a má toho inovatívneho ducha, tak vytvoríte naozaj tú štruktúru v priereze ako steblo obilia, kde tá stena je v podstate vytlačená. Tenkostenne, ale tou priehradovou alebo priestorovou štruktúrou je ľahká, je recyklovateľná, je kompostovateľná a vytlačí nám to niečo, čo potrebujeme vytlačiť. Samozrejme, mnohí povedia, že je to také flintstonovské, ešte je to také oblé rohy, ako to zakomponovať. Samozrejme, potom musíme pracovať s finálnymi úpravami. Ale keď dokážeme vytvoriť materiál, konštrukčný teraz hovorím, ktorý má tú pridanú hodnotu, že je recyklovateľný, to znamená, nie sú to drevené stĺpiky, tak tento materiál má budúcnosť. Že je recyklovaný, že už bol zrecyklovaný. Už bol zrecyklovaný, samozrejme, a je aj neskôr po svojom ukončení životného cyklu recyklovateľný. Vie vlastne vrátiť do toho pôvodného stavu. Perfektné. Toto sú veci, ktoré myslím si, že tých ľudí, ktorí pracujú v týchto research tímoch, akože absolútne fascinujú. A tie výsledky, ktoré tam boli viditeľné a prezentované na tom Biennále, ako myslím, kto to chcel, videl, tak, a je to dostupné, tak dokáže trošku sa vnoriť do toho sveta inšpirácie a prispieť aj takýmto spôsobom k svojmu uvažovaniu, že či tento materiál, alebo tamten materiál, ako som spomenul to mycelium, hoci má dnes asi obťažnú tú stránku veci, že je ťažko zrealizovateľný ako priemyselná výroba, lebo to musí rásť niekoľko týždňov, aby si vytvoril ten panel napríklad tej izolačnej vrstvy, ktorú potom použiješ v tej drevostavbe. Hoci niektoré veci nás môžu dnes odrádzať, ale o tom je ten výskum, že za pár rokov to budeme vedieť použiť. Tak na to sa teším osobne. Ty si spomenul, alebo povedal takú jednu myšlienku, že klient, že najprv teda tam musí byť ten klient s tou požiadavkou. My keď sme sa s Andrejkou Bacovou tu narozprávali, tak ja poviem tak, vlastne to, čo my tu v Centre adaptácie robíme, alebo aj tento podcast je vlastne cielený teda na, či už na architektov alebo projektantov, ako na takú odbornejšiu verejnosť v danej téme, áno. A ona teda povedala takú myšlienku, že presne na to, že ideálne by bolo, že keby vlastne tá spoločnosť, prišla tá společenská objednávka na tých architektov, že ja chcem teda tento spôsob výstavby, ja ako klient si želám, že o to by mal potom ten architekt nielenže jednoduchšiu robotu, alebo vyslovne by bol donútený to robiť. Áno, lebo by sa ako vyšachoval z trhu, hej, keby to neakceptoval tú spoločenskú objednávku. Áno. No, ale ja teraz mám takúto úvahu, že
Ja si myslím, že je ďaleko jednoduchšie presvedčiť tých architektov v komore autorizovaných je, neviem, tuším 1800 alebo koľko, také nejaké číslo, tak dokopy, ja neviem, nech je povedzme 4000 architektov, to je jedno. Hej? Jasne. Ale bavíme sa rádovo v tisícoch, že je ďaleko jednoduchšie uchopiť, vysvetliť, dovzdelať, upriamiť na tému 4000 ľudí ako 5 miliónov ľudí. Áno. Je to tak. A obzvlášť v tomto kontexte, čo si práve povedal, ak tá budúcnosť, nazvime to udržateľnej a klimaticky odolnej architektúry vlastne stále je založená, že to není, že teraz bolo drevo a potom teraz drevo bude ďalších XY rokov, presne, ale že sme v zásade a s nástupom AI sa to pravdepodobne úplne celé meniť, že budú prichádzať materiály, o ktorých sme my akože pred 10 alebo koľkými rokmi ani netušili a zrazu budú mať také vlastnosti, že pomaly sa z toho stane raketová veda, že budú mať také vlastnosti, že nebude diskutabilné, prečo by sme ich vôbec nepoužívali. Áno. Tak k týmto informáciám sa ale už vôbec tá všeobecná verejnosť nikdy nedostane. Tam je len, lebo to by, ako sa s fázovým posunom, ako sa ľudia, ktorí každý si robí jeden zubár, lekár, účtovník, každý robí svoju robotu, je odborník v tom, čo robí, nemôže pre Boha sledovať ešte akože vývoj klimaticky odolnej architektúry alebo materiálov na trhu. Takže pokiaľ ten vývoj bude tak rapidne napredovať, ako teda očakávame, tak potom za mňa to naozaj leží na tom, že každý ten jeden architekt ako keby musí si dovzdelať to svoje okolie a toho klienta, že on má byť ten, čo presvieča klienta, nie ten, ktorý vlastne plní klientovi jeho sny a názor, ktorý si už vlastne vytvoril na základe ja neviem, časopisu Život, hej, alebo takýmto nejakým spôsobom. Rozumiem. Čiže súhlasím s tebou, máme medzi klientami ľudí, ktorí vyslovene prišli, že chcú drevostavbu, lebo už si ten prieskum urobili sami. A jednoducho chcú mať drevostavbu. Ale máme medzi klientami ľudí, ktorí sa nechali presvedčiť nenásilným spôsobom, skôr vysvetľujúcim, že keď pôjdete do takéhoto riešenia, tak máte takúto pridanú hodnotu, ale ruku na srdce, nie každý počúva na takéto myšlienky, ktoré sú vzletlé a prospievajú spoločnosti, ako sme povedali, a životnému prostrediu. Ale v konečnom dôsledku musíte povedať, že drevený skelet v nejakom autosalóne, ktorý nahradíme oceľovým alebo betónovým, má aj inú hodnotu ako len teda túto, a čo som spomenul, tú pridanú hodnotu, ale pozerá to, ako monetizuje to. Skrátka chce to vidieť cez peniaze, že bude mať tento drevený skelet, táto drevená nosná konštrukcia stať menej. Jasne. A budem musieť a som vystavený nejakému zhodnocovaniu a oceneniu hodnôt v tej chvíli. A približeniu, že je dobré do toho vstúpiť, aj keď to drevo môže byť o pár percent drahšie a jeho použitie. To znamená, že sú ľudia, ktorí sú ochotní počúvať, napriek tomu, že neboli na to nachystaní, máme takých klientov, nakoniec sa rozhodli, že sme im to vyprojektovali ako drevostavbu a vidia tam tú pridanú hodnotu, alebo si ju získali. A práve toto je tá úloha, to umenie toho architekta, aby to vedel interpretovať aj predať. V tom dobrom slova zmysle. Áno. A s tými správnymi hodnotami. Toto, čo si teraz povedal, že je slovíčko úloha. Že to je podľa mňa veľmi dôležité slovo v tomto kontexte, lebo pokiaľ ten architekt by chcel, pokiaľ by on sa rozhodol, že bude čakať, že dobre, ja sa to naučím, a keď niekto s tým príde, že to bude jeho, akože on už to chce, tak ja som pripravený mu tento produkt ponúknuť. To mne pripadá, ako keby ja neviem, doktor, chirurg čakal vlastne na pacienta, že on príde a pacient mi povie, kde mu mám zarezať, čo mu mám vyrezať, ako to mám zaviazať, ako to mám zašiť. Že však on to má už naštudované z internetu, ja to viem vykonať, som to naučený vykonať a nech mi on povie, čo chce. Áno, tak to býva. To mi to akože takto nejako prípada táto logika, že čakať na tú spoločenskú objednávku, lež to mi príde asi akože
ako tento príklad toho doktora mi príde úplne ako paralela. Hej? Áno, ale dá sa to riešiť práve, ako si povedal, cez tú spoločenskú objednávku. Dajú sa, alebo posúvajú sa tie veci výrazným spôsobom, že verejné stavby sa začínajú projektovať, tie, ktoré sú vo verejnom záujme, naozaj ako drevostavby. V tomto je asi čerstvá naša skúsenosť, že sme vyhrali architektonickú súťaž na mestskú plaváreň v Žiline, ktorá vyslovene mala v nejakom tom zadávacom protokole to, že malo by to byť, pokiaľ je to možné, z takýchto materiálov, ak nie rovno explicitne drevostavba. To znamená, že sme do toho išli a samozrejme bola to pridaná hodnota toho, prečo sme získali to ocenenie a zároveň prečo ďalej pokračujeme v tom projektovaní. A veríme, že aj budúcej v čoskorej výstavbe. By som sa spýtal takto na záver, takú každého sa prosím o takú nejakú inšpiratívnu, motivačnú myšlienku, keby si teda chcel. Vyber si sám, že či tej spoločnosti kvôli tej spoločenskej objednávke, alebo teda kolegom architektom, keby si chcel taký nejaký message záverečný dať, že, ktorý by bol teda o tom, že prečo by naozaj sa mali začať venovať tomu drevu ako naozaj že relevantnému, ako nie takú hobby, alebo nechcem povedať, že hobby, skôr je to také, že ako architektonický výstrelok, že to je také niečo alternatívne, hej? Že aby sa z toho nestala, aby to nebola už alternatíva, ale aby sa k tomu pristupovali k tomu, aby to rešpektovali, že to je akože normálny, regulérny stavebný materiál, s ktorým treba začať narábať ako v podstate na dennodennej báze. OK, tak pozri, ešte sa vrátim možno jednou myšlienkou do histórie. Myslím, že veľa z nás, veľa architektov ten úvodný nástup tohto prírodného staviteľstva podcenilo, vidiac, a teraz nikoho sa nechcem dotknúť, že to bolo na takej hippisackej forme, že jednoducho sú tu nejaké workshopy, ktoré majú nejaké pozadie, niečo sa tam popri tom robí, je tam k tomu nejaké slovanské náboženstvo, už trošku to preháňam, ale je to také... Je to také nejaké... Áno, to slovo alternatíva, čo som povedal, alternatíva je úplne presné a myslím, že mnohí na to pozerali, aj ja poviem trošku s takým dešpektom, pretože to nebolo možno to, čo očakávame, ako vidíme pri tehlách a pri inom stavebnom materiáli konvenčnom, že to nebolo spriemyselnené. Ako česť výnimkám, ako stavebný materiál EcoCocon dnes to posúva do inej roviny. Áno. Z tej práve, tej alternatívnej do celkom výraznej a váženej. A za mňa vyznávam, že toto je asi teraz ako top materiál, ktorý by som vedel doporučiť pri tých stavbách menšieho rozsahu, pokiaľ to požiarna odolnosť a požiarna legislatíva dovoluje. Ale dnes vidíme, že tento materiál tých drevoslamených balíkov je použiteľný aj ako výplňový materiál iného skeletu. To znamená, stále pracujem s tým, tá drevená alebo obálka na báze dreva a iných materiálov bioprírodných ako použiteľný materiál v architektúre. To znamená, že toto je cesta a ten výskum, ktorý spriemyselní, ako záver toho výskumu, dostane sa to do nejakého produktu, používajte to a myslím si, že toto začne používať viacej nás, kolegov architektov a samozrejme budú počúvať na to aj tí, ktorí budú platiť tie budovy, to znamená klient, ktorý má naozaj nejaký a častokrát obmedzený budget, že toto je materiál, ktorý sa oplatí zakomponovať a naozaj to komplexne vychádza s nejakou pridanou hodnotou, ktorá je znesiteľná. To znamená, že opäť architekt si sám musí položiť mnoho otázok, presvedčiť sa vlastným výskumom, vlastným presvedčením a potom aj vplyvom týchto výrobkov, ktoré sa dostanú na bázu konvenčných, pomaly už konvenčných materiálov, bežne dostupných. Začne počúvať klient, ktorý sa naozaj preto veľmi rád aj rozhodne, lebo neverím tomu, že by medzi nami klientami alebo medzi nami sú klienti, ktorí nejakým spôsobom sú absolútne extrémisti čo do iba
vplyvu alebo bázy financií, ktorými chcú zaplatiť ten svoj objekt, ktorý si objednávajú, že by toto bolo to rozhodujúce merítko. Že naozaj tá pridaná hodnota, prečo použiť drevo a podobný biomateriál je práve aj dokazateľne to, že sa v takomto dome lepšie býva a má lepšie psychosomatické vlastnosti a vplyvy na život človeka. To znamená, myslím si, že máme okolo seba veľmi veľa osvietených klientov, aj budúcich klientov, ktorí veľmi radi pristanú alebo dajú súhlas na to, aby sme vedeli použiť. Takže message je, aby sme sa vzdelávali, aby sme mali otvorené oči, aby sme naozaj pristupovali zodpovedne k budovaniu spoločnosti a povzbudiť ich aj tým, čo robíme, tí, ktorí sa tomu venujú, aby sme mohli byť tou inšpiráciou pre ostatných našich kolegov, tak verím, že sa nám to bude dariť na najbližšom období. Tak držím palce. Držme si palce. Držme si palce, držím palce nám aj im. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem aj ja.